Televízia Doma uvádza v hlavných úlohách v slovenskom znení Petra Vajdová, Ivan Šandor, Helena Geregová, Kristína Turianová, Lucia Vráblicová, Judita Bilá, Dušan Jamrich, Sidy Tobias, Monika Radvániová v epizóde zo seriálu Nespútaný aniel. Áno, veru áno. Je to pravda, že občas mám nočné mory a sú hrozné. A môžem vedieť, odkedy ich máš? Už veľmi dlho. Vieš, čo ich vyvoláva a aká je ich príčina? Nie. O čom sa ti sníva? Povedz mi presne, o čom sa ti sníva. No a na čo to chceš vedieť? Nezabúdaj, že som lekár. Študoval som, aby som bol psychoanalytikom a mám predpoklady na to, aby som interpretoval sny. Naozaj by som ti mohol pomôcť. Vraj si myslela, že si videla... Nie, nemyslela. Bol tam, v mojej izbe. Nebola to len predstava? Vravím ti, že tam bol. Prečo mi nikto neverí? Pozri, keby kamoš vedel hovoriť, povedal by vám to, pretože aj on ho videla, dokonca veľmi brechal. A už si spala? Ale to áno. Možno sa ti to len snívalo. Ale ja som ho videla rovnako ako môj kamoš. Bol to skutočný chlap, bol to chlap z mesa a kostí. Bol oblečený celý v čiernom s fúzami a s klobúkom na hlave. Maričuj, povedz mi, tvoj sen sa opakuje? Stále to isté? To včera v noci nebol sen, ale more je rovnaká. A čo je to za nočnú moru? Je to muž, je to zvrhlík, ktorý sa ku mne približuje so zlými úmyslami a ja chcem utiecť, ale nemôžem. Uchopí ma veľmi silno a... A čo ešte? Hovor, povedz mi to, aby som ti mohol pomôcť. Maričuj, povedz mi všetko. Čo sa stalo? Povedz mi, aby som ti mohol pomôcť, prosím. Povedz mi, čo sa stalo, alebo mi neveríš? Veľmi mi to ubližuje. Ale ako ti to ubližuje? Hovor, prosím, povedz mi, čo ti ten muž robí, Maričuj. Ak mi nepovieš celý ten zlý sen, nemôžem ti pomôcť. Zle sa ku mne správa. Najmä v čom to spočíva? Nechcem ti to povedať. Nechcem. Poznáš muža z tvojho sna? Nie. Nikdy nevidím jeho tvár. A v tvojom živote existoval taký muž? Stalo sa ti niečo podobné v skutočnom živote? Neviem, Juan Miguel, neviem. Láska moja, odvážila som sa prísť, pretože som videla, že už si sám. Prepáč mi, že som ťa požiadal, aby si odišla. Ale usúdil som, že by bolo oveľa ľahšie porozprávať sa s ňou bez svedkov. Čo je s ňou? Maričuj trpí traumou. Niečím, čo možno ťahá so sebou od puberty. Niečo, čo na ňu veľmi zapôsobilo a čo ovplyvňuje jej spôsob existencie. Bože, rád by som vedel, ako jej mám pomôcť. Kamoško môj drahý,
Juanovi Miguelovi nemôžem povedať, čo mi je. Možno by mi aj vynadal, keby sa dozvedel pravdu. Nemôžem mu to povedať. Strašne sa hanbím. Juan Miguel, čo vám Maričuj povedala? Cecilia len veľmi málo. Znervoznela a potom utiekla a už sa nevrátila. Naozaj si o ňu robím veľké starosti. Nech vám Stefania povie, čo Maričuj vyvádza, keď má tie ťažké sny v noci. Naozaj, je to smutné. Áno, je to pravda. Včera bola ako pobláznená. Tvrdila, že do jej izby vošiel muž celý v čiernom. A nemohla to byť pravda? Nemohol tam vojsť? Nie, vylúčené, Juan Miguel. Ale ona mi tvrdila, že včera to nebol len zlý sen, ale že tam skutočne bol muž. Nie, ja som si skoro istá, že to bol len sen. Kiež by ste jej mohli pomôcť, keby ste ju mohli vyliečiť. Neviete, čo cítim, keď počujem Maričuj kričať. Keď ju vidím zvinutú v klbku na posteli, celú mokrú od potu, trasúcu sa strachom. Nezúfajte si, Cecilia. Spočiatku sa ľudia bránia hovoriť o svojich problémoch, ale nakoniec sa aj tak otvoria. Ale všetko chce svoj čas. Vlastne sľubujem vám, že zistím, čo sa s Maričuj deje. Fakt mu to nemôžem povedať. Lebo mnou bude opovrhovať. Juan Miguel sa nikdy nesmie dozvedieť o tom grázlovi. Rozumel si? Nikdy. Blahoželám ti, Eduardo. Od srdca ti blahoželám. Ďakujem. Sadni si. Ďakujem. Som rád, že si sa dal dokopy s mojou sesternicou Elsou. Naozaj ju mám rád, Juan Miguel. A určite aj ona mňa. Chceli by sme začať spoločný život čo najskôr. Mať vlastný domov, deti. Nič nášmu šťastiu s Elsou nebráni. Deti by ste mali mať čo najskôr. Hádam to vyjde. Tak dnes som mala šťastie, našla som ťa, láska moja. Ahoj, Eduardo. Ani nevieš, ako rada ťa vidím. A ja to. Ahoj. Ahoj. No, tak, ako sa máš? Dobre, Stefania. Veď nevidíš, že šťastie z neho doslova vyžaruje? Máš nejakú dobrú správu? Samozrejme. No, ukáž. No nie, to je svadobné oznámenie. No tak to ti blahoželáme. Ďakujem. Samozrejme, blahoželám aj Else. Ďakujem pekne, Stefania. Dobre, všetko ostatné vybavíme neskôr. Musím ešte plno vecí urobiť a vybavovanie takej svadby dá človeku naozaj zabrať. Dovidenia. Maj sa pekne, Eduardo. Uvidíme sa. A Elsa musí byť iste teraz veľmi šťastná. Tiež budem šťastná, keď si stanovíme dátum našej svadby. Ak chceš, určíme si ho hneď teraz. Vyber si deň. Naozaj? Pozri sa. Tak kedy? Tu je tento mesiac, ale nie. Poďme ďalej. Tu. Nechám to na teba. Už to mám, áno, pozri. To je ono. Sobota 27. Súhlasíš? Áno? Výborne. Áno. Pekný deň. Poď. Len si daj, kamoško, to je dobrotka. Počuj, Maričuj, môžeš mi pomôcť? Čo mám urobiť? Vieš, do izby Estefi dali kvety a sú aj u teba. No a na Ceci zabudli. A ona ich má tak rada, vieš? Mohla by si dať tieto do jej izby? Á, jasnačka. Pre Donitu Cecíliu čokoľvek. Pozor, lebo pichajú. Dobre, už letím. Vázu si vypýtaj od Dory. Dobre, ja si poradím. Tak poď, ideme, kamoška, no poď. Ďakujem. Za málo. Pa. Do frasa! Ja som ale nešikovná, veď tu Donite urobím veľký neporiadok. Unikám, už nech všetky tie lístky pozbieram. Čo robíš? Do frasa, ale ste ma poriadne vyľakali.
Čo tu robíš? Len som sem dávala rúže, nič iné. A prečo si mala tú peňaženku v ruke? No, nechtiac som ju zhodila, tak som ju zodvihla a dala som ju na miesto. Takže s vašim dovolením ja som skončila a padám. No ale ešte niečo, keby náhodou ste ešte niečo potrebovali. Nie, nič. No dobré, tak ja už pôjdem. Rúže sú na mieste. Majte sa fajnovo. Kamoško, poďme, ide sa. Poď. Chýba 2100 pesos. Ahoj, Adrian. Maričuj! Ahoj, tak ako sa ti darí? Dobre, Maričuj. Som pripravený dať ti ďalšiu lekciu. Podaj mi knihy. Tak, dobre, tu sú. Včera som nemohol prísť, dnes si to vynahradíme. Dobre, ako povieš. Urobila si domácu úlohu? Pravda, že len sa na to mrkni. Ale musíš si ju pozorne prezrieť, áno? Je tam na jednej strane 10-krát napísaná jedna veta. A keď to otočíš, nájdeš tam 50-krát napísané meno. Aha, veľmi dobré. Hľadaj, tam to je. A to meno je... Juan Miguel? Aha. Juan Miguel, to sú vlastne dve mená. No dobre, čo som urobila? Pýtala som sa, či môžem písať meno a ty si povedal, že jasnačka. No ale prečo Juan Miguel? Pretože je to super meno, alebo nie? Nech je Juan Miguel. Veď je to môj záchranca. A mal by si vedieť, keď sa ožení se Stefániou, ja budem bývať s nimi? Kedy sa budú brať? Neviem. Ale ja som im už kúpila svadobný dar a chcela som im ho včera odovzdať, ale nešlo to. Pretože Juan Miguel sa veľa vypytoval. Na čo? Rôzne. Dobre, ale ako vravím, berie si Stefániu. Budú žiť spolu a budú mať plno drobcov. Tak prečo si smutná? Pre nič, Adrián. No tak poďme, pustme sa už do učenia. Toto prečítaj. Dobre. Zajtra prídeš, alebo nie? Hádam, hej. Platí. Ale musíš si urobiť úlohu. To viem aj ja, veď písmo mám strašné. Ak s tým niečo neurobím, tak sa nepohnem ďalej. To sa podá. Ešte máš na to dosť času. Dobre, ja sa budem snažiť. No tak, ukáž sa. Usmievaj sa. No tak čo je? Musíš sa usmievať. Poďme, nie, vážne. Chcem, aby si bol šťastný. Pozri, sľubujem ti, teraz ti to tu sľubujem, že už nebudem písať 50-krát do zošita meno Juana Miguela. To mi môžeš veriť, naozaj. Rozumieš? Zabudneme už na to a... Trápi ťa, že sa žení však. Pozri sa, mne je to jedno, len aby som už vypadla od toho protivného sudcu. Ja viem, že som už na príťaž dosť, treba to úplne zmeniť. Ale vieš čo? Pomaly si ho získavam. Hlavne robím všetko presne tak, ako mi radí doňa Cecília. Nevieš si predstaviť, čo sú to za veci. Na to by si neprišiel, čo si navymýšľam. Ale fakt si myslím, že tento raz by to mohlo výjsť. Nakoniec sa to podarí, uvidíš. Všetko ti to niekedy neskôr porozprávam, Adrián. Všetko je to také bláznivé, ale musí sa to podariť. Ďakujem. Vezmi si. Ja viem, je to hlúpe. Ale na pamiatku. Ďakujem. Pozri, kto prišiel. Ahoj, čo tu robíš, ha? Kde sa tu berieš? Ako sa máš, Maričuj? Povedzme, že dobre. Ale je pravda, že som trochu unavená, pretože dosť mi dáva zabrať vzdelávanie. Tak takú únavu ti doprajem. Chcela by som byť s tebou. Poď, no tak poď. Počkaj, zaparkujem auto, vydrž. Nechaj ho tu. Zaparkujem ho. Nie, nechaj ho tu. Poď, je to veľmi súdne. Poď, no tak. Nie, nikto ti ho neukradne, nik sa neboj, poď už.
aj ty nedávaš hodiny, Juan Miguel? Hm? Vieš, Maričuj, mám málo času. Stále budeš mať menej času. Stále menej? Prečo? Keď sa oženíš so Stefaniou, blíži sa vám to. Ešte máme mesiac času. Veď to bude hneď, hm? A čo si mi chcela povedať? Nože, či ma po tej svadbe vezmeš bývať k sebe? Ty chceš bývať u mňa? A čo? Maričuj, to nepôjde. Ale teraz si muž bez ženy, nie? Vtedy to vyzeralo čudne, že som tam s tebou, ale teraz budeš mať ženušku, tak nebude nejaký problém. Čo povieš? No tak. Vieš, ja... Nie, nevykrúcaj sa, tak si to povedal. Nakoniec ešte povieš, že nie. Nie, Maričuj, to nejde. Totiž sú tam aj iné prekážky, ver mi. Do frasa, no dobré, poďme, čo si vymyslel? Hovor. No? Vieš, že tam so mnou býva Onélia. A ty dobre vieš, že s ňou boli problémy. Dobre, a kto je seniorom v tvojom dome? Ty nie? Tak teda pekne pôjdeš a povieš tej jedovatej starej babizni, že ty chceš, aby som tam s tebou bývala. Potom jej padne sánka a vec bude celkom jasná. Pozri, Maričovi. Ide o to, že... Juan Miguel, prestaň sa vyhovárať. Keď sa oženíš, vezmeš ma k sebe. No tak, poďme už, áno? Platí? O čo ti ide? Nie si tu u sudcu šťastná? Čistú pravdu? Tak trochu som šťastná. Ale ty si môj záchranca, nie? A ja som ako taký psík, ktorý stále hľadá trochu lásky a pozornosti. A to je všetko, vieš? Maričovi, vieš... Tak už prestaň, vezmi ma so sebou. No tak. Tak čo, vezmeš ma k sebe? Maričuj, o tom sa porozprávame inokedy. Dobre? Dobrý deň. Ahoj. Dobrý deň. Dobré, keďže Estefania je tu, prinesiem vám svadobný dar, ktorý som vám kúpila. Hneď sa vrátim, nebude to dlho trvať, uvidíte. Dobre, poď, kamoška, poď. Patricio, kúpte Estefánii, čo bude chcieť, ale o svadobnú cestu sa postaráme ja. Prosím vás. Uhnite mi z cesty, už sa to nesie. Čo to má byť? Povedala som vám, že mám pre vás svadobný dar. Tak to rozbaľte. Tak sa pozrieme. No, to musíš tu z dola. Pozri sa. Zo spodu? Áno, zo spodu. Aby si nezničil tú stulu, vieš? Počkaj. Podrž to. No tak, ako sa vám to páči? No, je to originálny darček. Áno, ďakujeme, Mariču. Muselo to veľa stáť. No ale nie, čo ťa potom? Chcela som vám darovať niečo krásne a tu to je. Nie? No, ja už musím ísť. Mám tam objednaných pacientov. Prišiel som ťa len pozrieť, lebo dnes večer nemôžem prísť. Dovidenia. S Bohom, doktor. Dovidenia. Dovidenia. Odprevadím ťa, drahý. Dovidenia, Patricio. Môžeš to nechať tu, na skrinke. Dobre. No tak čo, ideme sa najesť? Dobre, tak to idem oznámiť. Nie, nech tam skočí radšej Maričuj. Pôjdeš, nie? Áno, už letím, poviem jej to. Maričuj, poď mi pomôcť, nech to bude čo najskôr. Neviem, zrazu som taká hladná. Tak dobre, len mi povedzte, čo mám robiť. Tú misu odlož tam. Ja idem po Martírio, hneď sem. No tak dobre. Čo to bolo? Neviem, niečo sa rozbilo. Bolo to v jedálni. Čo si to spravila, Maričuj? Ó, Bože, dobrý. Čo je to? Ó, Bože. Tak vzácna misa. Ó, bola taká pekná. Nie, nechaj tak, ešte sa porežeš. Naozaj neviem, ako sa to stalo. Ja som ju vzala, niesla som ju a zrazu mi vypadla. Vieš, koľko stojí tá vec, ktorú si rozbila? Ja vám to zaplatím, Don Patricio. A z akých peňazí? Z tých, čo si ukradla? Čo?